Rap je underground, v pravom zmysle slova. Nevychádza často, ale počuť ho keď treba. Nie problém spraviť track a ojebávať teda umenie. Presadiť sa a neklamať sám seba, vieš. Máš kopec možností, venuj sa čomu chceš, ale ty nerobíš nič a preto pičuješ. Jednu dobu dozadu písal som svoje tago, riskoval za svoje meno, jak riskuješ ty. Nočné dobrodružstvo dokola, všetci through the game. Zaslúžia si rešpekty a ver mi nejde len o ten pojebaný fame. Časom prišli zmeny, miesto výjazdov do ulice ostali len zaprašené keny. Idem životom už dlhú dobu s rapom, či už cudzí a či môj stojím za ním. Ako cigarety a rap prišiel časom a preto viem, že ostanem pri tom, jak v rape, tak v živote. Nahrabeš si fans aj nepraníkov, tak teda na vás a moju produkciu o vás, jo. Vážim si staré veci, prievický hlas reality, AD zdravím Čiernu Éru, SP Košice a vôbec všetky dobré mená. Je to rap ako sa patrí, klasika je nemenná. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3. Prejbavalo 10 hodín denne vonku zašitý a napitý, ale aj teraz sem tam stáva sa, že prídem rozbitý. Nezabúdam na zažitky, na Žilinu, Čerepa, na Holandsku, Burinu a na Prahu. Keď sme stali na Prahu, svojej dementnosti prajem peknú zábavu jak v Krakove. Na hotel nás dovliekli polské pandle, že napité hlavy zo Slovenska robia bordel. To čo je? Opar Turek Aero, na trase Krakov, Praha, Brno, ideme von. Rodné mesto s Bohom, do éry máte bohov. Sme plne vybavení, matroš po nožke je zabalený. Všetko išlo hladko, tak nesmíš mať stresy. Poliaci mali v piči, nepýtali ani pasia. Ešte som mal šťastie do piče a vyčekoval originál CD s polským rapom asi za 30 na naše. Dva bomby v Polsku, dva v Prahe, to sú veci, na ktoré sa nezabúda. Vole, metro bolo hardkorové, traja typci, traja brightery. Z toho dvaja na podmienke už sme latení, tak čekuj moje chromy. Reprezentujem oné, malé a špinavé Topolčany. Chlapci, čo vždy pičovali, ostávajú urazení. Toto je veď špeciálne pre spoločný projekt 3. Ledva som to stihol, ty kokot slopem, píšem, neučím sa. Miesto toho šlapem naplno, tiež odpadám problémy, utekam z reality. Ale to som ja, tak ukáž kto si ty. Tak ukáž kto si ty. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3. 3. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3. Ukáž kto si, keď sa víš za seba postaviť. Ukáž kto si, nebuď dosratý sa vyjadriť. Ukáž kto si, my stávame sa za spoločný projekt číslo 3. Projekt číslo 3.